Možno si šťastný, prekvapený, smutný s názvom tohto videa a názov tohto videa je koniec. Sú tu samozrejme veľa otázok, na ktorých chcem zodpovedať, alebo odpovedať. A poďme na to, vlastne prečo takýto názov videa a že či naozaj končím na YouTube. Nekončím, len by som potrebujem nejakú prestávku Teraz mám školu a sám o sebe ma ten YouTube na tomto kanáli už dosť nebaví. Síce mám akože nejakých 68 000 akože sledovateľov alebo teda odberateľov, ale akože na tých videách to asi skoro vôbec nevidieť a práve že vždycky som vydávala shorty a tak to asi aj zostane na tom kanáli. Takže tak. S YouTubeom, ako som teda povedala, nekončím, len si dávam takú trošku väčšiu pauzu od YouTube, od samotného tohto kanála, pretože ma dosť, akože tento kanál štve, pretože určite viete, že na YouTube je taký bug, že vám YouTube akože máže odberoj a minulý asi možno pred 3 mesiacmi sme mali nejak 70 000 a teraz už máme nejak 68 200, hej. Čože úplne akože fakt sa snažím akože aj tie videá vydávať a všetko, ale nepomáha tomu a len to klesa. Takže som sa rozhodla, že si s mojou kamarátkou založíme YouTube kanál, akože úplne nový, niečo úplne nové, niečo odreagovať, pretože tento kanál už mám skoro 1.5 roka a dosiahli sme toho neskutočne veľké čísla, ale potrebujem prestávku, pretože musím sa prestávku, aby som si zorientovala myšlienky, že či chcem pokračovať s týmto YouTubeom, akože s týmto kanálom Foxy, alebo pokračovať na druhom kanáli. Ak by ste chceli vidieť názov kanála, tak je to tepau_790. Myslím, že v popisku budete mať link na tento kanál, uvidím, ako sa mi to bude dať. Samozrejme, je mi to vážne ľúto, ale samozrejme skús tam dať odber a like, aby sme sa posunuli na nejaké lepšie čísla. A tam teraz celkom dosť pravidelne akože natáčame a tak. Takže určite je to lepší kanál ako tento podľa mňa, len nemá dosť odberateľov. Ten kanál je sám o sebe veľmi dobrý, vydávame tam aj videá, e-shorty, futbal, kreslenie, všetko možné. Veľmi som sa inšpirovala na začiatku veľmi veľa z tohto kanála, keď sme začali natáčať, tak sme sa obidve aj s tou mojou kamoškou sme sa začali inšpirovať tými našimi starými videami, pretože aj tá moja kamoška, teda lomeno Tete, mala teda ten YouTube kanál ale už tam nenatáčala, sa aj stratil mobil a nebudem to tu dopodrobná, hej, už nemá ten YouTube kanál. No a je mi to strašne blbé upúšťať tento kanál, takže som sa rozhodla, alebo vymazať teda, takže som sa rozhodla, že tento kanál nejako neopustím, ale raz za čas možno vyjde nejaký short, ale tento kanál bude viac menej mŕtvý, ako sa hovorí. Takže si dávam pauzu, aby ste vedeli. A je mi to fakt veľmi ľúto, pretože na tomto kanáli som zažila úžasné veci, ako som hovorila, neopúšťam a mám len pauzu, potrebujem si urovnať myšlienky, že či vážne ten YouTube kanál chcem. Takže tak, čo by som vám ešte tak povedala, alebo nejako upresnila vaše požiadavky, alebo ako to mám povedať. Ako som povedala, raz za čas možno vidieť nejaký short, keď sa mi vážne bude chcieť, ale posledným časom som ten YouTube kanál brala ako povinnosť, nie ako zábavu. Keď som si založila kanál, tak som tam vydávala, pretože som skoro nemala čo robiť. Takže to bolo pre mňa, tie začiatky boli pre mňa ako zábava, ale potom sa to už akože premienilo na povinnosť a už ma tam YouTube kanál vôbec nebavil. Takže to je asi všetko. Fakt ten Tepau je fakt dobrý kanál. A máme tam s kamoškou, sme v takej istej situácii, takže sa tam bež mrknúť a daj tam odber. Budú tam veľmi často vychádzať videá. A čau. Mala som vás rada, neviem prečo to hovorím, ako keby som vás opúšťala navždy. Ale neviem, mi to také divné mám to tu hovoriť ako do detailov. Takže mám len veľkú prestávku kvôli nejakým veciam z môjho osobného života, zo školou a
s krúžkami a všetko. Takže to bolo všetko a vidíme sa. Možno za nejaký dlhší čas, za kratší. Čau, čau.